Čaute, chcel by som vám dať video návod, ako v dvojkovej oktávy, či už faceliftovej alebo pred faceliftovej, zhodiť vlastne, respektíve prehodiť lakťovú opierku. Chcem ju vymeniť za koženú, pretože dával som si tu RS-ové sedačky, tak už tu nechcem tú latkovú, tak som si zohnal koženú, originál RS-ovú. No, takže ako sa to vlastne rozoberá, takže tento kastlík si takto vypačíte smerom nadol. Tu po ľavej strane má taký zobáčik, to vlastne z toho vyhaknete a potom to vlastne iba celé vytiahneš vonku. Potom budeme potrebovať, myslím, že 25 Torx, sú to dva šrobiky na jednej strane, na druhej. Tie sa vlastne vyšrobujú a ešte sa vytiahnu tieto dva fukare. To sa vlastne tiež iba sa to vlastne iba podpačí, čo teda neviem či sa vlastne podpačí ten fukár, vytiahne sa, ten tam drží tiež iba na takých západkách, taký princíp ako vlastne na tej spodnej časti. A tu máme ešte dva 25-kové torxy šroby, čiže vyšrobujú sa tieto dva šroby, tieto dva spodné šroby a zhodí sa celá táto zadná časť, aby sme vlastne sa dostali k tomu, tej celej konzole. Dobre, šrobky sme si zdemontovali a vlastne teraz vyťahneme celú túto zadnú konzolu smerom dozadu. Vyťahne sa vlastne celá konzola a teraz máme tu stredový fukár, ten sa normálne iba vyťahne, ten tam vlastne nedrží, on je iba založený vlastne do tej ďalšej časti. Teraz máme tu 4 šroby. Vy tu asi budete mať originál na Torx šrobky, lebo ja som tu vôbec kedysi nemal túto lakťovú konzolu, čo sa volá vlastne Jumbo Box v Škodovke. Ja som si vlastne dorábal, čiže už som sa nedostal k originálnym šrobkom, takže ja tu mám takéto pseudo šrobky ploché. Takže tie vlastne si vyšrobujeme, tieto 4 šroby, a vlastne takto sa tá konzola vyhakne odtiaľ z pravej, z ľavej strany dohora sa to vlastne posunie, vyhakne. Ešte si musíme takto zdvihnúť tú konzolu, takže sa to vlastne vyhakne odtiaľ z jednej, z druhej strany tie háčiky. Vyšrobujú sa 4 šrobky a vlastne celá táto lakťovka, ako je, tak pôjde preč a potom si vlastne prehodíme tam tú druhú. Dobre, takže šrobky máme vyšrobované, lakťovka už by mala ísť normálne vytiahnuť von. Treba samozrejme tieto packy dať na bok. Treba ju teraz, neviem, či musí byť otvorená. Tak vytiahne sa vlastne takto celý kus vonku. Vnútri to vyzerá nejako takto. Tu sa nastavuje ručná brzda. Konkrétne lanovody, dívam sa, že pravú stranu mám akúsi viac stiahnutú ako tú ľavú. Zaujímavé. No dobre, ideme si vlastne sa vrhnúť na to, nahodiť tam tú druhú, tú koženú. A vlastne postup je rovnaký, len obrátený. Že sa to tam vlastne iba vloží, zasa to prišrobuje a tak. Dobre, tak ideme si tam nahodiť vlastne tú druhú lakťovku. Postup je vlastne nasledovný. Zase musíme nadvihnúť tie plastové uchyty z bokov. Prestrčíme to dnu a teraz vlastne zase nahodíme jednu stranu, druhú stranu, pravú, ľavú, aby to tam pekne sadlo. Treba sa s tým trochu pohrať. A tak, a teraz je vlastne postup úplne rovnaký ako pri demontáži. Ešte to trochu poumývam, asi lebo je to zasraté. Takže tak. No dobre, takže ďalej. Všetky 4 vlastne tie spodné šrobky, vy tam budete mať asi Torxky a takéto pseudo šrobky. Všetky 4 som si zaskrutkoval.
Tu som si ešte pripojil káblik, tuto z boku je taká packa na aux kábel, tak to som tam zo starého vycvakol na nové nacvakol. Dobre, takže šrobky mám nahodené. Jeden poznatok, tuto je taký plast, ktorý je ako keby súčasťou tej konzoly, čo sa prepcháva cez to. Hej, nie akože tej lakťovky, ale tej konzoly dookola. Som zistil, že keď som to predtým poskladal, lebo už som to mal raz zložené, tak mi toto tu odstávalo. A to kvôli tomu, že vlastne som tento plast, to je vlastne takýto kus plastu, toto celé, hej. Vidíte, aké je to tu už zdeformované z toho, jak som to predtým tam nasadil asi na silu, hej. Už to vidno, že to pekne teraz sedí na šrobky a teraz mi pekne dosadli aj tie spodky. Čiže na toto treba dať bacha, aby to bolo, aby ten plast bol z tejto strany od, vlastne z tejto vonkajšej, alebo aká je to strana. Dobre, ďalší postup je taký, že nahodí sa vlastne ten predný kryt. Nahodí sa tam tento fukár. Fuk, alebo ako to nazvať. Ja sa dávam to bokom a potom sa prestrčí pod tie plasty. Vychádza to takto nejak, že takto nejak na stred, aby bol. Potom sa tam vloží samotná tá konzola, alebo ako to nazvať. Tak nám pekne musí to zapasovať, to sú také dva štuplíky cez ne. A už to treba len ponacvakovať zo všetkých strán. Sprava, zľava, hej. Dobre. A vlastne ukončíme to tým, že tu idú dva šrobky. Čiže nie tieto, ale také novšie. Tieto dva šrobky idú vlastne hore. Hej, tie si tam našrobujeme. A tuto z tejto vnútornej strany, neviem, či som to predtým nehovoril zle, prestečia sa vlastne tieto šrobky. Hej, tuto oproti. A vlastne už sa potom iba nahodí sa sem tento fukár takýmto štýlom, hej, nacvakneš a ten spodný popolník tu má dierku, tu má takú chňapku, tu sa nastokne na tú dierku a tu sa nacvakne tá chňapka. A máte hotovo postarané, postavené. Ďakujem za sledovanie.